sa nám šlape? Výborne. Tak fajne. Pred letom trošku snehu. Presne tak. Trošku posledné ochladenie. Radina. A taký nám to fúka. Ale výhľady sú dobré. Tak už sme na vrchole. Nech sa páči. Čo pán vedúci hovorí? Super. Tak gratulujem. Gratulujem. Výborne. Super. Tešíme sa. Krásne. Výhľady super. Neuveriteľné koľko nového snehu. Nech jedna značka úplne zapadne to do snehu. Všetko úplne nové. Tak uvidíme, či sa to tu na bude dať. Zatiaľ to bolo nepríjemné v týchto spodných polohách. Robíme kaskadérske košky. Jeba. Dneska musím to bez dobiaľ, posledný stiel. Tak je. Super. Až k autičku, no paráda, to je aký servis. Perfekt, super. A ja tebe ďakujem. V balkóniku asi 20 stupňov. Tak na